Zase sa vrátim k tomu nadbytočnému potenciálu. No, taký krásny príklad, kde dedinčan počul, nejakí dvaja mongolskí najazdníci sa rozprávali, a on to náhodou započul blízko dediny a títo Mongoli hovorili, no, že dedina vyzerá bohatá, nemá žiadnu ochranu, ale počkáme ešte, kým dozrie pšenica, kým to pozbierajú a keď budú hody, tak na nich udrieme a zoberieme im všetko a pozabijeme ich. No a ten dedinčan teda vydesený bežal do dediny a začal tam akože toto rozhlasovať, túto zvesť. No a potom už oni začali sa pripravovať, najímali tých samurajov a snažili sa ich nejako zaplatiť. No a v tomto bode sa od toho príbehu odlúčime a budeme sledovať osud dvoch dedinčanov. A jeden hovorí sám sebe, že no, idem sa pripravovať na to, hej, a začne sa zbrojiť, barikáduje si dom, pripravuje sa práve zháňať tých samurajov alebo nejaké zbranie. A vlastne má nejaký stres, hej, lebo čelí veľkému nebezpečenstvu smrti seba aj svojich detí, ale koná. Hej. Takže vlastne znižuje ten potenciál, pripravuje sa a to vedomie mu dodáva silu. Na druhej strane máme dedinčana, ktorý si povie, že kto vie, čo je na tom pravdy. Hej, tamten, čo to povedal, ho poznám, on není úplne, niekedy si aj vypije, kto vie, ako to bolo. No a nekoná. Takže má relatívne akože pokoj, ale ak sa blíži ten čas žatvy, ten čas, kedy eventuálne majú prísť títo Mongoli, tak mu začne stúpať napätie a už je v strachu a v strese. A ono je pravda to, že tí Mongoli možno nikdy neprídu. Hej? Ako, nevieme. Ale človek, ktorý koná, tak to ľahšie zvládne. Pretože vie, že keď náhodou prídu, tak je pripravený. Kdežto človek, ktorý nekoná, tak aj keď neprídu, tak bude žiť celý čas v strese, pretože nevie, či to je pravda. A nevie, či to budú ďalší Mongoli, alebo títo jedni, alebo niečo úplne iné. Takže to konanie skutočne môžem iba odporúčiť. Je to dobrá vec. Rozpúšťa to skutočne strach a stres. No a pre tých, ktorí sú úplne akože že hardcore a chcú zažiť ako keby stav bez strachu, máte stres zo života a proste takéto veci, tak ja osobne teraz už ukončujem, ešte mám 3 dní do skončenia 30-dňovej výzvy, ktorú som si dal a môžem sa s vami o ňu podeliť, ale to v ďalšom videu.